Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Kotlin. Pracujeme na stránke trykotlinlang.org. V minulej lekcii sme si ukázali, ako vytlačiť v konzole argument, jeden argument, ktorý zadáme do príkazového riadku. Tento argument sa dá vytlačiť nielen pomocou reťazcovej šablóny string template, ale aj pomocou reťazcovej konkatenácie. Reťazcová konkatenácia je trocha komplikovanejšia. Musíme ukončiť reťazec, potom použiť operátor plus, zobraziť hodnotu toho prvého prvku pola vstupov a znova pripojiť reťazec, ktorý bude obsahovať výkričník. Keď to spustíme, tak máme rovnaký výsledok. Existuje ešte aj tretia možnosť, reťazcová interpolácia, ale tá nefunguje s prvkami pola, ale funguje s obyčajnými premennými. Keby sme to napísali takto, že dali len dolar bez tých množinových zátvoriek, tak s obyčajnými premennými to funguje, ako uvidíme v ďalšom príklade. Teraz keď spustíme, tak nám to nevypíše to, čo sme chceli, pretože to berie do úvahy iba túto časť a toto ignoruje. Tak prejdeme na tú lekciu, kde máme príklad na viacej vstupných argumentov. Máme tu až 3 mená. Keď to spustíme, tak máme tu 3 pozdravy, pretože tu ešte máme aj cyklus for. Tak najskôr zmeníme tie mená. Dáme tam Zlota, Cliff a Buddy. A zmeníme ten nápis na ahoj. Všetko funguje tak, ako sme očakávali. A tu vidíme tú reťazcovú interpoláciu. No ako funguje ten cyklus for in? Tu si môžeme zvoliť ľubovoľný názov. Môžeme to aj poslovenčiť. Dáme meno. Samozrejme to potom musíme zmeniť aj tu. Vyskúšame to. Ale to funguje tak, ako treba. A ten cyklus for postupne prechádza prvkami toho pola a priraďuje ich do meno. Takže najskôr sa do meno priradí Zlota a vytlačí sa ahoj Zlota. Potom sa do meno priradí Cliff a vytlačí sa. Potom sa do meno priradí Buddy a tiež sa vytlačí. Tu by sme tiež mohli kľudne použiť ten šablónový reťazec, ale tu je to zbytočné. Teraz si ešte ukážeme reťazcovú konkatenáciu. Takže plus meno plus a text musí byť v odzovkách. Automaticky mi to pridáva 2 odzovky, tak to musím zmeniť a funguje to takisto. Najjednoduchším spôsobom je použiť tú reťazcovú interpoláciu. Dáte jednoducho dolar. Končím túto lekciu, kde sme sa zoznámili s cyklom for in a s tromi spôsobmi práce s reťazcami.